Základných cieľov bolo doniesť nejakú kvalitu na stavbu. Firmy, ktoré zhotovujú požiarne konštrukcie, tak budú musieť deklarovať, akým spôsobom tú konštrukciu postavili a preto vlastne vzniklo toto osvedčenie požiarnej konštrukcie. Ale hovoríme o záchrane životov doslova. Tým osvedčením požiarnej konštrukcie vlastne deklaruje, že tie vlastnosti sú a že tá konštrukcia bola zhotovená podľa technického návodu výrobcu. A my sme chceli, aby niekto tú zodpovednosť za požiarne konštrukcie prevzal. Ľudovo to hovoríme tak, že podpísať sa má ten, kto má ísť do basy. Že právnická fyzická osoba je povinná vypracovať, viesť dokumentáciu ochrany pred požiarmi. Chcem, aby to jasne zaznelo, že legislatívne je to podložené, je to chcené, je to proste tam. Naša asociácia vytvorila aplikáciu na vytváranie osvedčenia požiarnej konštrukcie. Proste on si zadá kód, konštrukcia a mu to vypluje všetko, čo má dať, čo má tam naplniť. Osvedčenie požiarnej konštrukcie zahŕňa v sebe všetky dokumenty, ktoré my potrebujeme k tej konštrukcii dodať. Ti udáva, že keď si realizátor natiahol si tady káble alebo vzduchotechniku alebo čokoľvek a porušil si tú konštrukciu, porušil si ju jej celistvosť, je tvojou úlohou deklarovať, že tá celistvosť je taká, aká projektovaná a že si to utesnil tým spôsobom. Je to dostupné, verejne dostupné na našej stránke, je to možné užívať buď ako náš člen, alebo si zhotoviteľ zakúpi externú licenciu, ktorú zaplatí a užíva. Tento doklad je jednoznačný. Vidíme teraz, podľa nového stavebného práva, nový stavebný zákon, sme to predtým hovorili, tam je jednoznačná požiadavka na to, že sa musí urobiť dokumentácia skutočného zhotovenia stavby.